Keď ti to v lete poriadne grilluje, pozvi k tomu aj červenú papriku a vyskúšaj lahôdku, po ktorej sa len tak zapráši. Grillované kápie so syrovým dipom. Je to jednoduchšie, než si myslíš. Očistené kápie prekroj na polovice alebo štvrtiny, krátko opeč na grille a nechaj vychladnúť. Do uzatvárateľnej nádoby hodí jarné cibuľky, pretlačený cesnak, posekaný chôpor aj petržlenovú vňať a opečené papriky. Potom príde kúzlo. Kikkoman má totálne vyladenú trojicu teriyaki omáčok, ktoré použiješ ako dip, na glazovanie a aj marinovanie. A práve v tom je tajomstvo tohto receptu. Pridaj 5 lyžíc Kikkoman barbecue teriyaki omáčky s medom, šťavu z polovice citróna a 2 lyžice panenského oliváča. Premasíruj, zatvor a nechaj marinovať aspoň chvíľu alebo odlož na neskôr do chladničky. Vymiešal som ešte grécky jogurt s fetou, cesnakom a citrónom. Natri to na tanier, navrch ulož marinované kápie, pridaj bylinky, pečivo a z toho, ako tie chute spolupracujú, zostaneš celkom paf. Lebo či už dochucuješ, potieraš alebo marinuješ, treba si variť. Inšpiruj sa na kikkoman.cz.